treba povedať, že jednoznačne najhorší výkon túto sezónu, ale nemôžem tiež tam zaprieť snahou, proste chceli, naozaj bojovali, ale dneska to nebol náš deň asi zrejme nikoho a vďaka Bohu za to víťazstvo. Skutočne rodilo sa veľmi ťažko a tak kostrba to dalo by sa povedať, ale zase na druhej strane treba poznamenať, že tých hráčok, ktoré do tohto zápasu v žltomodrom drese zasiahli a dodať aj plnohodnotne zasiahli, ste mali pramálo. Čo sa to tam poudiavalo na tej lavičke a v kabíne, že nakoniec tá zostava bola na jednej strane prekvapujúca, obsahovala úplne nové meno a na druhej strane aj to, čo na súpiske bolo, nehralo tak, ako by možno sa očakávalo. Tak výsledkom toho celého nášho týždňa vlastne bol ten zápas. My sme trénovali v krížom krážom v Sedmici a ten týždeň nemal nejakú hlavu ani petu a to všetko, čo sa mohlo stáť, sa vlastne stalo. Nechytili sme naozaj deň, ani jedna hráčka ten deň dobrý nemala, to sa proste stáva, hej, do toho prišlo nešťastná nejaká črevno-žalúdočná výroza pre Barču Balintovú, ktorá už ráno o 11. písala, že naozaj sa necíti dobre a nakoniec to dopadlo až tak, že bola dehydrovaná, skončila na infúziách. Do toho sa na obed pridala Martina Kišová, ktorá nám oznámila, že naozaj cíti zle a chytila niečo obdobné, možno že až nie tak silné ako Barča, ale tiež to bolo zle. Do toho mám príde nová hráčka, ktorá s nami absolvovala možno, neviem, 30 minút nejakého normálneho tréningu a na čísle 5. Takže veľmi ťažké pre všetkých z nás, ale hovorím, že vďaka Bohu za to víťazstvo. Nie je to ľahké ani pre hráčky, to si treba naozaj priznať. Každý deň tu niekto odchádza a znova niekto príde a už to vlastne nabalilo. Proste Jana Krivačevič, ktorá hrávala 30 minút a Kristel Lenghor, ktorá hrávala tiež toľko minút, odíde Romy Berg, ktorá bola naozaj v dobrej forme a vám to proste chýba, keď sa nabali, vám to proste chýba, ale na jednej strane nás to neospravedlňuje, lebo naozaj tú kvalitu ešte stále máme a mali sme potvrdzovať, ale neláme palicu proste, bol to zlý deň a ja pevne verím, že bude jediným túto sezónu. Teraz treba veriť, že Tony Young sa expresne rýchlo zžije s tímom a na druhej strane, že ten nasledujúci necelý týždeň, ktorý vás delí ako družstvo od vstupu do play-off, neprinesie so sebou možno ďalšie, či už zdravotné problémy, alebo možno nejaké iné výpadky na strane dievčat. No tak, to všetko len vo hviezdach, no uvidíme, ako to bude. Takto nás nie je 10, a keď sme všetci zdraví, je nás len 9, takže najmä pre Tony to bude veľmi, veľmi náročné. Ostatné hráčky sú tu vlastne dlhší čas, čiže oni vedia, o čo nám ide a vedia už tú celú našu koncepciu, takže na tom budeme pracovať nejako v štvoriciach a opakovať to a drillovať to, ale pre Tony to bude veľmi náročné, lebo ani raz nebudeme môcť hrať 5 na 5, takže tak budeme sa snažiť to pripraviť ten tým čo najlepšie a čo nám budú sily stačiť a pevne verím, že naozaj tú kvalitu, ktorú tu máme, že ju potvrdíme počas toho celého play-off.